Keďže Esterka je trénerkou tenisu a je v kontakte s mnohými športovcami aj na vrcholovej úrovni, tak som sa jej chcela spýtať, aké výsledky dosahujú športovci po užívaní tohto prípravku BMG+. Tak keďže tento prípravok samotný mňa fascinoval a bola som zvedavá, či to ovplyvňuje aj výkonnosť vrcholových športovcov, tak bola som veľmi prekvapená. Tak ako na skúšku sme to dali otestovať vrcholovým športovcom práve v oblasti veslovania a došlo k výraznému zlepšeniu už v priebehu tréningu vo veľmi krátkej dobe o niekoľko desatín v rýchlosti, čomu samotný tréner veľmi nechcel veriť a opakoval vlastne tieto testy so svojím zverencom. A zhodou okolností išlo o reprezentantov vo veslovaní, ktorí dosiahli na majstrovstvách Európy vynikajúce výsledky, umiestnili sa na 2. mieste. A okrem teda zvýšeného výkonu došlo k zlepšeniu koncentráciu a pozornosti, pretože vieme, že ten vrcholový výkon si vyžaduje okrem maximálneho fyzického nasadenia mentálnu sústredenosť, veľmi silnú mentálnu sústredenosť a fokusovanie sa na ten výkon, ale vyžaduje si to aj ten vnútorný kľud a pokoj. No výrazne teda to ovplyvnilo stav tohto športovca a čo bolo úplne veľmi dobre pre nás a potvrdením toho, že sú to čisté prípravky, vzhľadom na to, že pred pretekmi ten dotyčný športovec absolvoval antidopingové testy, aj sa na nich zúčastnil, tak samozrejme výsledky boli čisté a je to úplne čistý a bezpečný prípravok aj pre vrcholových športovcov. Wow, skutočne úžasné a dôležité je najmä to, že títo športovci sú viac fyzicky preťažení ako obyčajní ľudia, čiže aj z tohoto dôvodu je veľmi dôležité užívať výživové doplnky, ktoré vlastne sa starajú aj preventívne o to zdravie tých športovcov. A veľmi pomáhajú aj v procese regenerácie a skracujú obdobie regenerácie. Takže super. vrele odporúčame aspoň vyskúšať. Ďakujeme pekne.